Ako Riley vošla do svojej hlavy. Sedela som na stoličke a robila som žuvačkové bubliny a písala som si poznámky a počúvala hudbu. Rodičia boli preč a keďže už som dosť stará, tak môžem zostať doma sama. Chcela by som vedieť, čo sa tak môže odohrávať v mojej hlave. Povedala som nahlas. Som to tak povedala, objavili sa dvere, kde bolo pasákami napísané vstup do hlavy tu. A pri tom slove tu bola žltá šípka. To presne chcem, zoznamiť sa s emóciami. Povedala som nadšená. Tak som podišla k dverám a otvorila. A potom ich zavrela. A odrazu som uvidela niekoho. Ahoj, ja som Radosť. Predstavila sa mi. A odrazu sa objavili ďalší. Ja som strach. A ja úzkosť. A ja hnev. No ja som nevedela, kde som. Môže mi niekto povedať, kde som? Spýtala som sa všetkých prítomných. Samozrejme, si vo svojej hlave. Odpovedala mi Radosť. To je úžasné. Povedala som nahlas. Poukazujem ti to tu. Povedala Nechuť. Kázali. A tam mi ukázali celý môj mozog. To je úžasné, povedala som. Vyrastla si, povedala mi Radosť. Áno, ten čas letí, povedala som. Rada by som sa vrátila do normálneho sveta. Povedala som mojim emóciám. Môžeš nás navštíviť, kedy chceš, povedala Radosť. Tak som prešla dverami a začala som opäť robiť žuvačkové bubliny. No vedela som, že mám v hlave emócie, ktoré mi riadia život a to, čo cítim.